Vážení priatelia, srdečne vás vítam v relácii Lekcie pre život. Toto je jedinečný program biblického štúdia induktívnou metódou, ktorý vás prevedie cez Bibliu knihu za knihou, verš za veršom, postupne krok za krokom. Pozývame vás teraz na dobrodružnú cestu do sveta Biblie, na ktorej spolu s nami objavíte krásu Božieho slova. Nájdete návod pre skutočný, plnohodnotný, zmysluplný život s Ježišom Kristom. Dovoľte mi, aby som na úvod predstavil tento program biblického štúdia. Prvým krokom je pozorovanie biblického textu. Ide o otvorenosť našich očí. Pri tomto kroku túžime a modlíme sa, aby Pán Boh otvoril naše oči, tak ako žalmista v žalme 119, keď sa modlí v 18. verši: Pane, otvor moje oči, aby som videl tie úžasné veci Tvojho slova. Pri tomto si všímame ľudí, udalosti, historické pozadie, čas, slova, slovné spojenia, ktoré sú tu použité. Pýtame sa, kladieme si otázky, kto tu vystupuje, čo sa tu deje, kde sa čo si odohráva, kedy, ako, prečo. Pýtame sa, o čom text vlastne hovorí. Druhým krokom je porozumenie. Porozumenie biblického textu. Ide o otvorenosť našej mysle. Túžime potom, aby Pán Ježiš, tak ako kedysi svojim učeníkom, otvoril našej duše, aby nám otvoril myseľ, aby sme rozumeli písmam. Chceme porozumieť, čo tento text znamená. Ako mu rozumeli ľudia, ktorým bol pôvodne adresovaný. Tretím krokom je aplikácia biblického textu. Aplikácia biblického textu do nášho života. Ide o otvorenosť nášho srdca. Chceme, aby to, čo sme vypozorovali, to, čo sme porozumeli, aby sa dostal do nášho srdca. Boh chce, aby jeho slovo bolo zasiaté do nášho srdca, aby prinášalo v našom živote úžitok. Takže objavujeme určitý princíp a pýtame sa, ako ho môžeme aplikovať do nášho života. Chceme si teda osobne osvojiť lekciu pre náš život. Takže vás teraz pozývam, poďme spoločne objavovať tie skryté poklady Božieho slova. Budeme spoločne študovať list apoštola Pavla Titovi. Nachádza sa v Biblii v časti, ktorú nazývame Nová zmluva. Vezmite si teda svoju Bibliu, taktiež aj knihu Induktívne štúdium Titovi, farebné ceruzky a môžeme spolu začať. Chcel by som pri tejto príležitosti pripomenúť, že pri tomto štúdiu používame pracovnú knihu od Kay Arthurovej, list, induktívne štúdium listu Titovi. Ak túto knihu ešte nemáte, môžete si ju objednať na našej adrese, ktorú napíšeme teraz na tabuľu: www.preceptslovakia.sk alebo na našej e-mailovej adrese bjbhurbanovo@gmail.com. Predtým, než sa pustíme do samotného študovania, chcem pripomenúť, že akémukoľvek študovaniu Božieho slova musí predchádzať modlitba. Toto je Božia kniha a pravdy vo vnútri sú dané pôsobením Božieho ducha. Budeme vás učiť metódu a povedieme vás procesom štúdia, ktorý vám pomôže lepšie porozumieť, o čom je text Titovi. Ale je to predovšetkým práca Ducha Božieho vziať veci, ktoré patria Bohu, a zjaviť nám. Takže začneme najprv s modlitbou. Budeme prosiť, aby nám Pán Boh otvoril naše oči, našu myseľ, naše srdce, aby sme mohli porozumieť Božiemu slovu. Budeme sa modliť. Nebeský Oče, ďakujeme za Tvoje sväté slovo. Za to, že sa k nám ľuďom skláňaš vo svojej milosti. Že nás voláš k sebe. Prosíme, otvor náš vnútorný zrak.
našu myseľ, naše srdce, aby sme mohli porozumieť tvojmu slovu. Našli odvahu viery žiť v poslušnosti tvojho slova. Prosíme v mene a zásluha tvojho syna, nášho spasiteľa Ježiša Krista. Amen.